Paparapetári pap... sorry, pomýlil som sa. Grpú! Zdraví ťa Marco Polo. Marco Polo? Wow! The Mac Wrap. To sa vie lepšie predať. Do komentára napíšte hashtag The Mac Wrap. Na druhej strane obrazovky sa nachádza hotový interpret. Ty a potrebuješ mediálny výtlak. Preto uvažuješ o prihlásení sa do vrepu. Choď do toho. Pochopil si, že rap nie je o tom, kto má rýchlejší double time, ale o to, kto sa vie lepšie predať. Naopak, pokiaľ si sem iba zablúdil, daj mi šancu. Aj pre teba mám hot píkošky zo zákulisia. Golubino špioníro. Ver mi. Mimochodom, toto je taký coaching, že teraz v momente by si mi mal dať odber, like a do komentáru napísať hashtag The Mac Wrap. Plus, dnes doručím tučný bonus na konci videa. Ale ak to len preklikáš, absolútne nepochopíš, o čo ide. Posledný vrep. Ideme roniť slzy, oj. Clickbait jak hovedo more. Marketingos. Rozmeňme to na drobné. K dnešnému dňu po 6 epizódach má každý diel nového vrepu v priemere 500 000 videní. Na Hero majú chalani 7540 odberov. Zárobok z YouTube je ťažké odhadnúť, ale celá séria spraví približne 10 000 eur YouTube money. Hlavný ťahač priamého, zdôrazňujem priamého zisku je Hero. Jednoduchý výpočet 7540 krát 5 rovná sa 37 700 eur mesačne. Predošlé vrepy mali 15 dielov, čiže content na 3,5 mesiaca. Rovná sa Hero predplatné na 4 mesiace. Obrad vrepu z YouTube plus Hero bude približne 160 000 eur po dobu trvania. Ale máme tu sa v rukáve. KFC a Tiger Energy. Ku KFC nemám relevantné údaje, ale Tiger Energy vyrába firma Maspex Slovakia Trade SRO, ktorá má podľa účtovnej závierky, portál Finstat, obrat 45 miliónov eur za rok 2024. Otázka znie, koľko sú ochotní zaplatiť za reklamu, ktorá rezonuje vo vekovom segmente 13 až 30 rokov, teda reálny užívateľ energetiaku Tiger? Biznis sa neopúšťa, pokiaľ prináša zisk. Poulične ekonomická vole. Vrep dýcha na krk projektom ako Superstar či Československo má talent. A Jan Strach to vie. Big shoutout, man. Čo tým ale chcem povedať? Začni sa pripravovať už teraz a ja ti dám v tomto videu kľúč na to, aby si uspel. Toto nie je posledný vrep. Ak o tom nevieš, bol som účastníkom v roku 2023 a dostal som sa pred porotu v Prahe. Následne som aj vyletel, ale o tom si povieme neskôr. Mal som pritom blízko do zákulisného diania. Šala. Môj brosky tam robil kameru. Gang, ale pozor, nie ako protekcia. Len pre info. Takže milé deti, čo potrebujeme? Potrebuješ mať vydaný klip na prihlásenie. Viem, je to cca 500 až 1000 eur, ale bez toho nikam nejdeš. To ti radiť nebudem, v podstate ide o to, či tvoj song zaujme človeka z réžie. Začni na to makať. Ale veľmi ti môže pomôcť ďalší bod. Tým je videoprihláška. Musíš mať dominantný prejav. Aj keď je realita taká, že ty potrebuješ ich, nie oni teba. Musíš človeka za displejom psychicky ovládnuť, jak doktor Xavier z X-menov. Tento mindset je kľúčový. Daj si záležať na oblečení, postoji, zvuku. Vyšperkuj to, ako ti to len situácia dovolí. Stačí sa dostať na casting a už máš mierny výtlak tvojej muziky. A ty to vieš. Pro tipy pre videoprihlášku. Za prvé, máš 3 sekundy. Čo si myslíš? Prečo robím to moje grpú? Keď to na teba vypálim, okamžite beriem pozornosť, lebo som ten najhlasnejší sound v miestnosti. Za druhé, viditeľné oči. A tvár. Vidím ťa prvýkrát na videu. Nezapamätám si ťa, keď budem podávať strachový hlásenie, kto vôbec stojí za šancu, pokiaľ budeš zamaskovaný. Žiadne okuliare, žiadne šiltovky, neviem čo. Teraz sa musíš predať. Pod paplom sa schovávaj doma. Za tretie, ak máš iPhone, použij na video Zoom x2.
Ide o ekvivalent ohniskovej vzdialenosti 50 mm. Z hľadiska nevedomej psychológie pôsobíš na človeka, ako by si to hovoril jemu. Už len z displeja ťa vníma ako reálnu osobu a natoč sa mierne zdola. Výška tvojich očí minus 5 cm. Prečo? Chalan z réžie na teba pozerá z dola a je podvedome v pozore. Si autorita. Mimochodom, túto fintu robím aj teraz ja na teba. Za štvrté, urob niečo, čo tam vôbec nepatrí. Niečo spontánne, počiarkni svoju zapamätateľnosť. Ja neviem, vylej si na hlavu pohár vody na záver so slovami, že takto uhasíš porotu na live. Garantujem ti, že to zaberie. Príprava na live. Efekty nula. Nemáš autotune, nemáš delay. Toto není playback, za čo The Mac cením. Ak si vybehol Trevisovi z predkošky, toto bude tvoja poprava. Na prvé kolo proste vyber raw sound. Len ty, mikrofón a to, čo vieš doručiť. Beat. Ak funguješ na BeatStars, dobre si skontroluj licenciu a posuň ju chalanom pre prípadné spory respektíve napadnutelnosť práv. Sidechain. Jak pri kompresore, len niečo iné. Teraz dávaj pozor. Toto ti môže garantovať postup do ďalšieho kola. Jediné, čo ma na tom štve, že ja som to neurobil. Deň vystúpenia, 10 hodín ráno. Zvuková skúška v Lucerne. Pustil sa môj boom bap, zadelil som a všetko stíchlo. Reálne som videl na ľuďoch, ako si hovoria, no do... Moje ego v tom momente dostalo dávku steroidov. Poslali nás do hľadiska a išla vystupovať ďalšia skupina. Týpeček. Dobrý look, vystajlovaný. Shoutout Dio. Začne repovať, baví ma. Zrazu sa mu zmení beat, vrátane BPM. On zmení farbu hlasu a plynule prejde do tvrdého songu. V tom momente som si povedal, no tak, tento to celé vyhrá. Nevyhral, vypadol mu text tak ako mne. Ide o to, do tej minúty napasovať 2 songy s plynulým prechodom, ale ten druhý musí ešte viac pritvrdiť, viac kopať, ty musíš byť agresívnejší. A mimochodom, tu už nie si star ako vo videoprihláške, maj primeranú pokoru. Oni z hudby žijú, ty si len ideš po svoju šancu. Treba byť drzý, ale s mierou a rešpektom. Pri rape by si mal byť pohyblivý. Ak aj máš vyznačenú značku státia, v rádiuse 1,5 metra sa dá pohybovať a je to v pohode. Nepozeraj do zeme. Ak nezvládaš priamy očný kontakt, nájdi si záchytný bod niekde za porotou, aby mali dojem, že na nich hladíš. Toto nie je tvoja frajerka ani tvoj producent, pri ktorom si zvyknutý v pohode repovať. Toto je stresová situácia a my ju potrebujeme simulovať. Na toto ťa viem pripraviť, ale potrebujeme 6 dní pred vystúpením. Takže, deň prvý. 100-krát zarepovať minútový úsek čítaním textu z telefónu. 6-krát prepíš text na papier rukou. Na druhý deň a najpodstatnejší. Prečítaj si nahlas 2 bary, ale opakuj ich už bez telefónu. Keď ich zvládáš, prejdi na ďalšie 2 rovnakým spôsobom. Keď už zvládaš aj tie, spoj to a repuj nahlas tieto 4 bary. Takto prejdi celý song. Vždy iba 1/4. Urob to 2-krát po sebe. Full text. Deň tretí. Už by si mal byť schopný pri plnom fokuse a v pokoji zarepovať celý text. Urob to 50 krát. Ak to tak nie je, opakuj postup z predošlého dňa v zmysle nadväzovania textu. Tu väčšina ľudí skončí, lebo si myslia, že to majú zjedené. Ale nemajú. Deň štvrtý. Beat hrá a ty doň repuješ text z pamäti, ale urob to pri osobe, pri ktorej ti nie je komfortné repovať. Ideálne niekto, pred kým sa hanbíš, alebo máš odstup. Ak to zvládneš, prejdime na pohyb po miestnosti a očný kontakt. Buď si zafixuj pohľad na pevný bod a keď ti to nerobí problém, poď na priamy pohľad do očí. Deň 5. Sadni do auta a fakt choď jazdiť po parkovisku obchodného centra. Čím väčšie, tým lepšie. A pritom repuj do beatu. Musíš byť schopný naložiť bez chyby. Ak treba, opakuj to celý deň. Ide o to vyvolať stres. Auta, parkovanie, chodci. Ty sa musíš vedieť sústrediť, aj keď si v strese. To trénujeme. Deň 6. Absolútny oddych. Teraz nechaj hlavu odpočívať. Nepočúvaj hudbu. Chod si zacvičiť alebo do prírody. Zamestnaj mysel. Nefokusuj sa na to, čo bude zajtra. Makal si jak šrob. Chill. Ty to zvládneš. Povieš si OK. Ale čo teraz? Tento ťah nepochádza priamo z mojej hlavy,
A týmto chcem pozdraviť človeka, ktorý ma na to nahováral. The Mac v Rap Team. Brácho, ľutujem, že som to neurobil. Ľutujem. Začne hrať beat, ty máš sebavedomý postoj, pohybuješ sa, patrí ti stage, páliš bar za barom a dívaš sa pritom do očí ačkovým interpretom. Čo repuješ, to aj naznačuješ, ja neviem, futro, gesto, chápeš? Psychologicky ich zvnútra likviduješ, pretože to navonok vyzerá, že tvoj level je tak vysoko, že by ti mali pridať jednu stoličku, aby si zasadol k ním. Ty nie si začínajúci reper, ale niekto, na koho zatiaľ nezasvietil reflektor. Ale potrebuješ jeden ťah. Počkaj. To by bolo moc lacné. Chvíľa. Keď toto všetko viem, prečo som teda ja vyletel? Som športovec. Mám rád čistú myseľ. Môj brovský Kobiba, pozdravujem. Mi celý deň podkuroval brka pod nosom a pred samotným vystúpením som bol nafajčený jak bomba. Pasívne. Vyliezol som na stage a hneď som to domrvil. Vypadol mi text po pár sekundách. Hneď mi to pustili znova, na čo som to urval, jak treba. Ale toto bol oficiálny dôvod. Môžeme sa na to pozrieť. Dávaj si pozor, nech ti deka z toho neodjebe. Dobrý. Nevadí. Vieš čo? Dalo by sa ešte raz. Vieš čo? Máš zakázané. Už nikdy zakázané. Ale budeme to zohľadňovať. Poď, urbe to bola. Yes, zabij to, bracho. Vonku robíme zle, pokým neodbije pek. Basy do hlavy sú liek a každá súka je wet. Na kozy molotov tek, do krku ľadový stek. Pamätám deravý pek, poviem ti keď budem bez. Vidím to na tebe, brate, blúdil som tak ako ty. A teraz letím nad oblohou ako bojový mig. Preto sa pridajte ku mne, ja som jak Lampovičín. Treba ti kliknúť na Spotify, splním želania 3. Za prvé nechcem počuť žiadne reči, čo sa nedá. Pokiaľ sa namotáš na krku, bude hrubá reťaz. A není frajer inak kradnúť, ale kúpiť, predať. Najlepší učiteľ v Európe, starý Jožo Hedák. Prečo mám pocit, že to není práva devina? Tento man už iba bere, on sa nepýta debila. Ty mi netýkaj, nebývam tam, kde býva tvoja etika. Nepatríš medzi našu kastu, nechoď medzi nás. Tade na suboticu prichádzajú odpovede. Dívaj sa na nebesa a bajušný vietor veje. Dávaj si pozor, nech ti deka z toho neodjebe. Kebajme na teba, na toto nemáte bez kontraktu, nepojdeme. Ale teraz, u teba, prichádza ten moment, ktorý ťa vyniesie na vrchol. Tvoja street credit aura stúpa o 1000%. Po odvysielaní si star a garantujem ti, že to dajú hore. Hľadajú totiž človeka, ktorý je schopný sa odlíšiť od davu. Takže, porota ti hovorí hodnotenie. Toto je kľúčové, bez toho to nerob, bolo by to divné. Ak je pozitívne, ak postupuješ teraz od slova do slova, ale zdôrazňuje malé, s rešpektom a pokorou, no sebavedomo. Ďakujem za vaše hodnotenie, vážim si to, ale z tejto súťaže odstupujem. Nepotrebujem to, dokážem sa presadiť sám. Polož mikrofón na zem a odíď. Čo tým dáš najavo? Viem, kto som a kam idem. Je to nemenná skutočnosť. Otázka neznie či, ale kedy. A ten čas práve teraz nastal. 2 dni po odvysielaní tohto dielu musíš dropnúť najväčší hit, aký dokážeš dať dokopy. Zaplav TikTok a Instagram reelskami. Najlepšia časť songu natočená na rôznych lokačkách. Odpovedaj na komenty formou videa. Ak toto všetko urobíš, ver mi, že to zanechá stop. Ľudia, ak vás tento obsah baví, nezabudnite mi dať like na toto video, odber, ale hlavne, a o to vás fakt žiadam, do komentára napíšte #TheMacVrap. Toto video nemá dehonestovať The Mac. Brutálne ich cením za to, čo robia. Je to len cheat pre teba od človeka, ktorý tam bol. Shoutout The Mac.